Jedli ste už toto? Ideme vyskúšať sušené pecorino. Keď som bol v Taliansku, tak prosciutto a pecorino muselo byť. Je to talianské oči sír. Tak vyskúšame. Pozrite, jak krásne vyzerá. Vidíte? To voní to jak slovenská brinza, úplne jak sušená brinza. Perfektné. Podľa mňa tento sír, keby ste zmiešali s karičkou, tak by ste vytvorili brinzu. Síce troška drahú. Perfektné to je, vidíte. Škoda, že u nás sa nerobia takéto určite tvrdé síry. To bola sila. Fakt, že asi všetko ide na brinzu. Celé ovčie mlieko. Toto tiež má nejakých 60% ovčiny a 40% krávskeho mlieka. Ale perfektný. Fakt. Ak máte radi brinzu, tak to je pecka. Odporúčam.